Smerovky na hajzli, všetci. Jaj. Jaj. Ty kade ideš, ty debilko? Kto sa to sem dobíja, je to zas taký ožran. Pustite ho dovnútra, ja ten ksicht dobre poznám. Nebola... Nie, my sme tento rok nikde neboli, lebo malú sme mali v nemocnici. Aha. Volajú ma jebo z lesa, nie som ale hlúpy predsa. Chodím bosý po ihličí, no a čo mám piči? Narúbem si tucet polien, založím na lúke oheň, na kopci postavím totem, kto vám toto... Ubytování Česká Kanada. Chalani, vám tu musí dobre jebať. Ako keby nadchádzaš, čo robíš? A nemôžem zastať. Je tu ešte toľko vecí, čo chcem dať. Idem rýchlo, musím sa ponáhľať. Nech stihnem všetko, dokým je čas. Krúžim ulicou a nemôžem zastať. Je tu ešte toľko vecí, čo chcem dať. Idem rýchlo, musím sa ponáhľať. Nech stihnem všetko, dokým je čas. Krúžim ulicou, pedálaš na podlahu, volám pevne v rukách, nemaj obavu. Ľudia, čo to vidia, majú obavy. Krúžim ulicou, nič pre slabé povahy. Krúžim ulicou, nekúkaj tak môj, lebo ťa dám lahnúť jednou. Tak prišiel druhý dron a dodrbal aj tých. Aj to bola chyba, podľa Židov asi. Aj za volanty, nehoda pribudla v Bratislave na prístavnom moste v Kislave, na prístavnom moste v smere do Petržalky. Tu vodať si men štrk, no keď Lojzo dojde, vykrútim mu krk. Zas dneska na sichtu, hlavu má prepitú.
Kde je za ten kokot, ja môžem ho jebať. Leží doma rozjebaný na stračky. Kde je za... Teraz volá mami, idem zo strojky na šváby. Sa vidíme o 2 týždne, približne, keď pôjde do svižne. Čo veď? Máš červenú. Nemá červenú. Donut Panda. Donut Panda. Donut Panda, Panda, Panda. Donut Panda.